Podľa štúdie Southern Medical University je najstresujúcejšou pracovnou pozíciou na svete čašník. Dlhodobá štúdia prebiehala 17 rokov s celkovým počtom 136 tisíc účastníkov a vedci vďaka nej tiež zistili, že čašníci siahajú po cigaretách a alkohole oveľa častejšie ako ľudia s iným zamestnaním. Čašníci sú počas pracovnej doby neustále pod psychickým a fyzickým tlakom. Ich stresový faktor je enormne vysoký a nie sú odmeňovaní dobrým platom či uznaním. Naopak najmenej stresu vo svojej práci zažívajú vedci a architekti. Tomuto ja verím, počúvajte, lebo keď ja si pomyslím, koľkým čašníkom som ja už spôsobila bezsenné noci. Ja to proste mám v sebe, poviem, hej, jeden príklad. Po večeri v reštaurácii prišiel čašník, doniesol účet, všetko bolo v poriadku, pozerám na ten účet a tá suma sa mi tam zdala taká prepisknutá na záver. Tak už to sa mi také sliny zlosti zbiehali, hovorím, čo toto nejak nesedí. A potom tam ešte vidím, že taká drzosť, aby si čašník sám už dopredu prirátal na účet sprepitné, určil si výšku aj všetko, tak som to tak na ňo celé spustila. A on tam tak pokojne stál a potom povedal, prepáčte, pani Vacvalová, to nie je sprepitné, to je DPH. Je to pravda, že čašníci sú pod veľmi silným psychickým aj fyzickým tlakom. A ešte keď ich sekírujú takí zákazníci, ako je napríklad Eňa. Ako sme boli my neraz svedkami, takže je to naozaj, pre nich je to hrozne ťažké. Dvaja priatelia sedeli v kaviarni a prišiel čašník, objednali si víno a jeden povedal, prosím vás, doneste nám to víno v čistom pohári. O chvíľu prišiel čašník, doniesol víno a opýtal sa, ktorý pán to chcel, to víno v čistom pohári? Fakt je, že keď niekto robí túto profesiu dlhé roky, tak má taký prirodzený sklon správať sa tak ako dosť asertívne, povedal by som. Lebo ja som bol svedkom toho, ako raz prišli do kaviarne dve dámy, dobre vypreparované. Troška menej. A objednali si také ako vymyslené jedlo. Také ako... Tak im to doniesol a keď im to položil na stôl, tak povedal, budete to aj jesť, alebo si to iba odfotografujete, aby ste mali čo zavesiť na Instagram. Ja tu vidím... Tu vidím niekoľko aspektov, že najstresujúcejšie čašníci a siahajú čiasto po alkohole. Však Fico nie je čašník. No, to je jeden. Dúfajme, že bude. Ale predstavte si, keby 17 rokov ma niekto šikanoval a analyzoval a skúšal, však by mi spôsobil strašný stres. Ale tá podstatná vec, všimnite si, že kto pracuje, čašník najviac, architekti, vedci menej, skrátka stresy sú z práce. Stačí nepracovať. Ktoré zviera pracuje? A jak šťastne si žijú? Len tie, čo človek donútil, koňa, slona, kravu, dojí dokonca, to je nechutné. No. Milan, neprovokujme, lebo začnú aj čašníci štrajkovať po vzore učiteľov a zdravotníkov a to budeme až potom na tom zle. Si predstav taký štrajk, ak sedíš niekde v reštaurácii a nemá ťa kto obslúžiť, ale len z kuchyne počuješ, kto mal tú rýžu? Vieš, a si tam budeš musieť si sám to ísť zobrať a... Čiže radšej by som akože opatrne, ale podľa mňa my, tí čašníci veľakrát, akože oni, to nie je len z toho stresu. Raz taký, tiež pán sedel v reštaurácii a dlho mu nechodilo jedlo, tak si zavolal toho vedúceho a vedúci prišiel a hovorí, Ježiši, prepáčte, ospravedlňujem to zdržanie, ale my tu máme čašníka Číňana. A pre ňoho sú všetci Európania úplne rovnakí, čiže on vaše jedlo odnesol niekomu inému. A tento sa tým naň povedal, hovorí, viete čo, to je úplne v poriadku, nerobte si starosti, lebo to není ten čašník, o ktorého som si
alebo že by...